Čo s prezretými banánmi? Určite ich nevyhadzuj, ale sprav si z nich radšej tento jednoduchý a rýchly banánový chlebík. Je ideálny pre nečakané návštevy alebo ako zdravší dezert ku kávičke či do práce. V tanieriku rozpučíme 2 banány na kašu. Do misky vyklepneme 3 vajcia. Pridáme banány rozpučené na kašu, cukor a roztopené maslo izbovej teploty. Premiešame metličkou. Pridáme suché ingrediencie. Môžete použiť buď pšeničnú alebo špaldovú celozrnnú múku zmiešanú s kypriacím práškom do pečiva. Ovsené vločky. Ak nemáte jemné ovsené vločky, môžete ich namlieť na múčku. Štipku soli a metličkou premiešame. Na záver pridáme do cesta nasekané orechy. Ja som použila vlašské orechy, ale môžete použiť aj akékoľvek iné. A nasekanú horkú čokoládu. Opäť metličkou premiešame. Cesto na banánový chlebík nalejeme do formy, ktorú sme si predtým vyložili papierom na pečenie a najlepšie je použiť formu na biskupský chlebíček alebo formu, ktorú používate na pečenie chlebíka. Cesto rovnomerne urovnáme a na záver pridáme jeden na poli prekrojený banán. Jemne ho vtlačíme do cesta. Prekrojený banán môžete ešte jemne pocukrovať. Banánový chlebík vložíme do rúry vyhriatej na 180 stupňov Celzia a pečieme ho približne 50 minút na horný a dolný oheň. Tak chlebík máme hotový a teraz už len vydržať, kým nám vychladne. Inak recept na tento banánový chlebík, ktorý má na mojom blogu už takmer 1 000 000 pozretí, nájdete aj v mojej prvej kuchárskej knihe, do ktorej som vám pridala aj tip na verziu bez lepku a laktózy. Škoda vyhadzovať prezreté banány, keď ich môžete využiť v tomto koláčiku. Ak máte nejaký iný tip, ako využiť prezreté banány v kuchyni, dajte mi vedieť v komentári pod receptom. Cukor? To nešlo.